Kysličky a rozchodník. Nebolo to až tak dávno, čo v jednom domčeku ukrytom v lese bývali s mamkou trojičky. Mamka ich od narodenia volala Kysličky, lebo v jednom kuse sa tvárili kyslo. A ostalo im to až doteraz. Stále sa im nič nechce, ani nikam nechce ísť. A tak sa tvária celý deň na nerozoznanie jedna od druhej. Poďte so mnou zbierať hríby, volala ich mamka. To určite nie. V lese sme už boli, hríby sme už zbierali, to sa mi nechce. Ani mne, ani mne. Možno cestou nájdeme jablčka na lúke, skúšala ich zvábiť mamka. No fú, jablčka, tie budú iste kyslé, alebo padnuté a plané, to už poznáme. Plané ste vy, stále sa tvárite kyslo. Tie budú určite sladučké. No poďte, pôjdeme si nazbierať a spravíme si sladký koláč. Ale to je ďaleko, tam sme už tiež boli, zahundrala Kyslička, čo na svet prišla ako posledná. Áno, ďaleko, radšej ostaneme tu, budeme ťa čakať. Tak si buďte tu a tvárte sa naďalej kyslo. Mamke došli nápady a tak zabuchla dvere a odišla sama do lesa. Netrvalo dlho a jedna Kyslička, čo na svet prišla ako prvá, zazrela za okienkom pána, čo sa motal okolo domčeka. Aha, pozrite sa von, skríkla a otvorila okienko, nech všetci lepšie vidia. Niekto tam je. Pánko sa zrazu otočil smerom k domčeku a tam zahliadol 3 Kysličky. Zdravie prajem, a čo vy to tu takto samé, vyzvedal pánko. Mamka išla len na hríby, hneď príde späť. A prečo ste nešli s ňou a ste tu zavreté doma? Lebo to je nuda, to už poznáme celý tento les. Kysličky sa všetky naraz zatvárili úplne rovnako. Pánko sa z chuti zasmiel a vyhlásil. Vy sa teda tvárite. Presne tak, ako som sa tváril pred chvíľou, keď som ochutnal zvláštny lesný trojlístok. Čože ste ochutnal? Spýtovala sa prostredná Kyslička. To nepoznáte, veď v tomto lese ich je až. Sú kyslé ako my, majú 3 lístky ako my, Kysličky. Zamýšľala sa najstaršia. To je veľká zhoda náhod. No to veru áno, zahundral pánko a zamyslel sa. Vlastne ja som ich zatiaľ nikde inde ani nevidel, len v tomto lese. Kysličky by sa im mohli volať. Pánko hneď vytiahol svoj zápisník a z zákresu 3 zelených lístkov si zapísal Kyslička. Môžete nám ju ukázať? Opýtala sa najstaršia. Pánko naklonil náčrt hlastinky k deťom. To som už videla. Aj ja. A tá rastlinka vedľa je čo? Opýtala sa stredná Kyslička. To je rozchodník. Rastie na slnkom vyhriatých skalách. V podstate robí nové cestičky do kameňov svojimi korienkami. Veľmi pekne kreslite, poznamenala. Ďakujem ti. Ja veľmi rád cestujem a spoznávam nové veci, nové miesta, dokonca aj tie, kde sa iní neodvážia. Ja sa teda nebojím. Každý deň chcem zažiť a vidieť niečo nové. To, ako vy, mne by sa doma ostať vôbec nechcelo. Takto ste ako tá rastlinka v zápisníku, povedala najmladšia Kyslička. Presne tak, ste pán rozchodník. Ste milé Kysličky, síce sa tvárite kyslo, ale máte krásne srdiečka. Takisto ako tento kvietok. Pánko sa rozlúčil s Kysličkami a pobral sa preskúmať ďalšie nepoznané cestičky. Keď prišla mamka domov, deti hneď vyrozprávali, ako spoznali pána rozchodníka. A nasledujúce dni chodili s mamkou na prechádzky a pretekali sa, kto nájde viac im tak podobných rastliniek.